jak tu vrzgotajú dvere, lebo dedinčania niečo robia. Hej, natáčame? Áno. A trošku tu vrzgotajú teda dvere, pretože dedinčania niečo robia. A čo, kto ide a robí to oplotenie? Môže sa mu vyloviť a ja idem. Ne, to vyzerá epický, ten domček. Áno, ako v tom prvom dieli. Epic! Aj to vieme. Lepšie. Epic! Tam nehráš, tak sa nezapáli do rozprávať. no v tomto dieli budeme čo robiť. Asi to oplotenie. No tento diel môžeme nazvať nudné stavanie. Áno, To by sme mohli dať ešte... Daj to do timelapsu. takže teda, ja teraz vyplňam natáčanie. Teraz. Čaute ľudia, zdravím vás MC Trotel a od chvíľu príde Craftik, ale teraz sa vrhneme do timelapsu. Takže pripravte sa, Čaute. zapnite si pásy, bude to ukrutná rýchlosť krát 8. Ďakujeme. Čaute, sme späť po epickom timelapse, no. Určite ste si užívali ako... Ja som si teda pustil kreatív, aby som mohol akože lietať, ale nič, proste tie suroviny, to som mal, som spálil a blablabla. No ale, aby sa nepovedalo, no tak toto je naša vila, to asi poznáte, prečo sú tu samé torčky. Lebo... Ty. Nezabíjajte sa navzájom, je to nechutné. Ale on má buchov! Tuto je prvý domček číslo 1. Tuto je domček číslo 2. A
Pardon, čo číslo 3. Potom čo A my sa tu zabíjame navzájom. Potom čo ste tu vy neboli, no tak proste som ja urobil som toto malé políčko. A potom sa mi už vôbec nechcelo robiť, no tak som to vzdal. Tuto ideme po... Dajte do tej chodby torčky. Ja žiadne torčky nemám. Mám iba jednu torčku. Nie si pre torčku. Toto je, čo poznáte proste. Už nám dochádza koľu. No, ešte natáčaš? Áno. Dobre. Ale to už by mohol byť posledný pozdrav. Ale nie, ja idem osvietiť tú chodbu tam. Ináč, toto som zabudol. Čo? Nevadí to? Koľko máme ešte natáčať, lebo my už sa za chvíľku presťahujeme do režimu voda. Nejdeme naproti iné. Čo? Možno budeš prekročiť svetlo. Potom keď bude oné, tma. Tak ja neviem. Furt mi z toho leje! No máš deravú hubu. Promajner má deravú hubu. To je môj pohár. Môj pohár, no to bude. A koľko ešte budeme natáčať, možno sa spýtať? Neviem, no tak toto bude koniec. Čaute.